Dnes otvárame projekt budúcnosti. Projekt budúcnosti preto, pretože je to v Bratislave prvýkrát, kedy sa môže občan dostať tzv. Suchou nohou z vlakovej dopravy smerom na verejnú osobnú dopravu, respektíve na bicykel. To znamená, že občan sa z predmestia Bratislavského dostane vlakom sem a odtiaľ môže presadnúť na autobus, respektíve na bicykel. Súčasťou tohto projektu TIOP, respektíve terminálu integrovanej osobnej prepravy, je aj železničná zastávka. Na tejto železničnej zastávke sú aj stojany pre bicykle, ktoré môže použiť občan hneď potom, ako sa dostane sem vlakovou dopravou. V Bratislave je to síce prvý projekt, ale plánujeme v krátkej budúcnosti postaviť ďalšie projekty. Momentálne sa pripravujú projekty v tzv. Lamačskej bráne v Lamači a v Ružinove. Tieto projekty sú v stave prípravy projektovej dokumentácie. To znamená, že v priebehu 2 až 3 rokov tam budú stať ďalšie 2 TIOPy. Projekty sú plne hradené z európskych peňazí, sú súčasťou programu Slovensko, kde je ministerstvo dopravy sprostredkovateľským orgánom, to znamená, že šetríme peniaze štátneho rozpočtu.